Roman, v Žiari ste triumfovali jasne 6-0, bolo to také jednoznačné, ako hovorí výsledok? Tých 6-0 je klamlivých, ja si myslím. Kladol odpor, ten Žiar vlastne po dvoch tretinách, to bolo 2-0. Takže to bolo stále otvorené, o ten jeden gól sa hralo, dá sa povedať, no a potom sme to zlomili, už sa položili a už sme surfovali na tej vlne. Ale myslím si, že celkovo ste boli na domácich dobre pripravení, lebo sa nedostali ani do nejakého úvodného tlaku, ani v presilovkách nemali nejaké veľké šance, takže potom to bolo také kontrolované od toho stavu 2-3-0. Tak ako vravíte, tréner nás dobre pripravil, s tým videom sme sa pripravili na nich tak, aby to dopadlo tak, ako to dopadlo. Hej. Chlapci mi pomohli vzadu, strašne veľa zblokovali tých strel, nevypracoval si Žiar dosť takých gólových šancí, by som to nazval, a za to je tá nula. Druhá nula v rade pre Martin, takže to svedčí o dobrej obrane. Samozrejme, taká obrana ako v Poprade, možno ešte trošku lepšia. Nie, nie. Ale chlapci tiež pomohli, tak ako v Poprade alebo v Martine, hrali si to, čo majú, a hovorí za všetko. Už si naznačil to, že v nedeľu si chytal prvú extraligovú nulu za Poprad, dneska prvú nulu v typo slovenskej hokejovej lige, takže spokojnosť určite. Áno, áno, tak stále do hlavy mi štepujú, že jedna lastovička je sa nerobí, čiže stále treba iba do 12. sa tešiť a na ďalší deň opäť mysleť len tak víťazne, aby to dopadlo tak stále tak víťazne. Za Poprad bude tá nula prvá určite drahá, ale zrejme to nebude zadarmo ani tu. Tak ako vravíte, asi to neobídem tam či alebo tu a sa mi dajú chlapci nejakú tú zľavu. Kto je pokladník Martine, ja už ti aj naznačil. Už ma Marcel stihol zastihnúť, poklopkať po ramene a povedať, za koľko to bude. Každopádne veľmi dôležité víťazstvo aj zohľadom na to, že Humenné doma prehralo a teraz so zápasom k dobru strácate na ňo len 3 body. Vyhovuje nám to, ako ste povedali, a zajtra to musíme potvrdiť s tou 18-kou a dotiahnuť sa na nich.